No usmievajte sa pekne. Chlapci sa tešia, že ma idá vypucovať ma. Robinson. Nemáš Wilsona, počúvaj. Wilson sa nemal na ostrove. Ale mali sme aj Wilsona. Bradička pekná, normálne má chlapci teraz do poriadku, ideme niečo vymysleť, tak môžete sa... No tak jemne pristrihnem toto nátušami. Netvorí si, robia sa na srandu. Ale tak dobre to dopadne. Ale to je fajn, super, takto, pozri, takto upravíme trošku dosť, takto ulížeme a... Počkaj, ešte si dá. Akože toto zverstvo som mal v nožteku, priatelia. Aj to bolelo, musím povedať. Necitlko sa vyžil. Konečne. A teraz mi natiera uši. A vyfúkaj to, lebo to bolo horúce. No, toto je lepšie. Sťažuješ sa jak... Vlastník mi píše. Idem mu hneď volať. Aj mi písal, vidíš, som aj zabudol. Toľko správ som mal. Ešte aj pleťovú masku potom túto čiernu by si mi mohol dať. Pekne ma pomasírovať do tváričku. Všetko. Postarať sa o pirátika.